toto sa Julovi stalo. Julovi sa to stalo, hej, jeho priateľ ho požiadal, že či by nemohol sa prihovoriť o nejakého pedagoga na VŠMU, aby jeho dceru prijali na herectvo. Tak Julo volal tomu pedagogovi a potom hneď volal tomu priateľovi a povedal, no tak hovoril som s tým debilom toto a toto a zabudol, že vytočil to isté číslo toho pedagóra. Ale Julko, však to som ja. Ježiš, to je strašné. To sa nedá s tým nič urobiť. Dúfam, že ho prijali.